Kedysi si sa vošiel sem, teraz sa sem už nevojdeš, ale stále sa vojdeš do Fiat 500. Toto si chcel zmeniť, pamätám si to. A ty nerastieš a neprospievaš. Posilka nie je len samé slnko a duha. Je to hrozne zlé a drsné miesto. A aj keď sa pozeráš pod nohy, aj tak sa potkneš a spadneš o niekoho rozložený statív. Nie sú tam voľné stroje. O 5:00 sa tam nedá pohnúť a v noci majú zavreté. A páchne to tam. Nikto nerozdáva tak tvrdé rány do nosa ako spotené pazuchy. Ale nejde o to, koľko rán inkasuješ, ale o to, koľko rán unesieš. A aj tak sa znovu zdvihneš. Koľko rán dokážeš prijať a nezastavia ťa. Iba tak sa víťazí. Pamätaj! Niečo ti poviem. V Nitre otvárajú môj gym. Súkromnú posilňovňu. Otvorenú aj v noci, voňavú, novú,